Podľa miestnych z Nižného Hrušova sa predpoludním triasli sklá na oknách, ale aj steny domov. Zhruba 11:05 začal fúkať extrémny vietor. Trvalo to prvotné štádium, taký obrovský silný nápor, zhruba 5 až 7 minút. Pripomínalo to medzi budovami ako keby tornádo. Živel narušil strechu na základnej škole a tento dom pripravil o strechu tiež, ale pod náporom padla aj jeho stena. Strhnúť musel aj narušený komín. Majiteľ domu nebol doma. Na pomoc privolali záchrannú brigádu z Humenného. Problém odrazu také listia až úplne vialo. Bojíme sa, no a čo zrobíme? Ja bývam najvyššie na kopcu, hej. No to tam je najhoršie, hej. Nakoľko príslušníci z okresného riaditeľstva v Vranove boli vyťažení, tak na vyplnomoc poslali nás. Uvidíme do rána, tak uvidíme, čo tu bude. O strechu prišla aj rodina z Čičavy. Ratovali ich miestni dobrovoľní hasiči, ktorí museli na miesto zničenej strechy natiahnuť nepremokavú plachtu, aby do domu nezatekalo. V regióne hrozia prehánky. Musíme objednať plech, ale už som volal tam, že 2 týždne musíme čakať. Takže musíme dať to si pomôcť. Až na dvoch miestach vietor narušil, nadvihol a zroloval krytinu strechy na bytovom dome na sídlisku Juh vo Vranove nad Topľou. Polícia okolie zaistila, z okolia bytovky museli preč všetky autá, aby sa nepoškodili. Hasiči ľudí evakuovať nemuseli. Je možné, že tá strecha môže spadnúť, hocikedy, nevieme to odhadnúť, tak tým pádom stále ten priestor bude vymedzený. Vietor by mal na východe podľa predpovede počasia ustať okolo 22. hodiny. Diana Murdziková, RTVS.